Nemecký prvoligový tím Hoffenheim by rád priviedol novú posilu do ofenzívy. Po dlhom skúmaní možností sa naskytla príležitosť získať Gifta Orbána z francúzskeho Lyonu. Lyonu hrozí preradenie do druhej ligy kvôli finančným problémom. K ich vyriešeniu by mohlo dopomôcť pár miliónov z predaja hráčov. Kto je Gift Orbán? Gift Orbán je 22-ročný hrotový útočník, ktorý začínal svoju kariéru v Norsku. V miestnej lige dokázal skórovať 18 krát v 23 zápasoch, čo nezostalo bez povšimnutia väčších klubov z Európy. Jedným z týchto klubov bol i belgický Gent. V Belgicku, respektíve v Kente, pôsobil len rok, potom jeho kariéra raketovo vzlietla. Až napokon prestúpil do Olympiku Lyon, kde pôsobí doteraz. Gift Orbán konkurenciou pre Adama Hložka? Český reprezentant Adam Hložek pred sezónou vymenil bundesligový Bayer Leverkusen za Hoffenheim. Aktuálne má na tento 22-ročný Čech na konte 3 góly a 1 asistenciu v 13 zápasoch, čo ho robí tretím najlepším strelcom svojho tímu. Na prvého Andreja Kramariča stráca iba 2 presné zásahy. Pokiaľ sa však zameriame na útočníka Lyonu, ten má na konte aktuálne len 2 góly v 3 zápasoch. Chcel by si vidieť Gifta Orbána v Hoffenheime?